Takže čo ste, za mňa je Droviček a som tu aj s hosťom Šofíkom. Čaute. A tak som sa rozhodol, že aj Šofíka sa spýtam pár otázok. Takže Šofík, ako si prišiel k natáčaniu? No tak samozrejme som prišiel od najlepšieho slovenského youtubera Koga, ktorého som uvidel len náhodou jeho video, ak som si pozeral pesničky na YouTube. A proste videl som, že ma chytili tie videá, ktoré on natáčal z hier, tak som si proste pozrel a napadlo ma, že by som mohol začať také ja natočiť. No a teraz to robím dodnes. No tak s čím natáčaš alebo renderuješ videá? No tak akože začínal som Frapsom aj teraz tým natáčam doteraz. Ale renderovací program som vystriedal veľa. Najprv som začal s Movie Makerom, to prvé 3 videá, potom si v základný, potom som točil renderoval vlastne z Camtasiho, prepáčte. No to som skončil pred 2 týždňami a teraz mám Sony Vegas. Ale ešte predtým som skúšal Adobe Premiere Pro, Pinnacle Studio a nič mi nesedelo a niektoré som mal zlé systémové požiadavky a proste také veci. Dobre. Takže v budúcnosti budeš natáčať aj viac hier, akože napríklad iné než Minecraft, CS 1.6 alebo ešte neviem, No FIFA. tak neviem, mal som v pláne ešte točiť Los Angeles Rush, čo je dosť stará hra, ale je to proste brutál. A len ja to mám na PlayStation 2 a musím si to proste nastaviť, aby som mohol hrať na kompe, z toho určite potom možno budú let's playe. A ináč ešte neviem. No točil som predtým FIFU, neviem, možno začnem NHL-ko zase. Aha. Takže, počkaj, ešte čo také. Budú aj viac časti toho, ako sa volá, Skyblocku so Smileom SVK. Už asi nebudú, pretože na tom serveri sme dostali ban z neviem akého dôvodu a plus tam sme to trošku aj sfailili, takže asi nie. Aha. Ale ešte som chcel dodať, že som chcel niečo točiť ako Nero z Nero Games, že by som napríklad vytrolil nejaký obchod alebo tak. To by som možno chcel začať. Aha, dobre. A ďalšie srandové vlogy budú? Hej, určite budú, len teraz som dal s vlogiskami trochu pauzu, potom budem mať pauzu, pretože nebudem mať prístup na počítač, no proste idem na dovolenku, takže 3 týždne bude pauza, takže no. Dobre. A ešte by som sa... videá nebudú, ale potom budú. No, ešte by som sa ťa chcel spýtať, že s čím ty natáčaš vlogy? Prosím? S čím natáčaš vlogy? Ja tak logicky väčšinou točím s mobilom, aj predtým som točil, ale teraz už mám Full HD videokameru, takže no sú s tým. Aha, dobre. Takže na dnes sme otázky vyčerpali, takže ja sa s vami lúčim. Čuste, Šofik. Čaves. Hopa.